Tak dovolte, aby sme tak sviatočne prizvali aj pani Ľubicu. Toto je ona. Prosím ťa, neutekaj, predstav sa, predstav sa im. Dneska, prečo sme predstavili dneska? Zapisujeme, veď to je... Čo tu robíš? No však som ťa prišla prekvapiť. To si poviete potom doma, no, hej? Teraz počkaj. Tvár sa, že ho nepoznáš. Šestra predstavená. No kto vie, čomu sa táto venuje? Ale tak ty musíš potom robiť ešte niečo iné. Ale pozri na ňu. A to budete, to budete hádať. Ale cica, mica, krásna. No kto vie, čo robí? No to je teda veľmi zaujímavá situácia. Veľmi prekvapený. No, možno, že príde aj moja sestra. Ľubica Čekovská. A Ľubica už u nás bola, ale Mariam ako tajný host. Takisto, prosím. Že už u nás bola, ale ako tajný host. Ako tajný host, dokonca aj hádala. Dokonca aj hádač. A teraz to sa podarilo iba tebe, Ľubi. Áno. Ani jeden z nás to takto neobehol tieto posty, ale veľmi sa tešíme. Pozor, všeobecne je známe, že Ľubka je bravúrna muzikantka, komponuje hudbu, robí fantastické veci, ale toto nehádame. Hádame, Marian, spomenieš si na rozhovory v detskej izbičke dávne? Píšem si tu, že sestra. Píšeš ani nie meno. Tak to, hádame, čo mám si napísať? Čo pani Ľubica? Čo by? Ľubka chcela byť. Čo by chcela byť? Čo by chcela byť? Aké povolanie si nosí v hlave, po čom túži, čo jej imponuje a ja to tu mám napísať. Stále alebo ako dieťa, lebo to môže byť dosť rozdielne. Ako dieťa, pretože pravdepodobne teraz... A všetci chceli byť smeťar. A kozmonaut. No, mne vyhovuje to, čo momentálne robím a to povolanie, ktoré som si našla, na ňo nadhliadam s veľkým obdivom. My máme pripravenú aj indíciu. Samozrejme, všetko funguje ako inokedy a tá indícia Ľubí je... Počka, nemáme si tipnúť, že čo by mala byť, čo... Chcete to urobiť? No jasne. No tak poďte do mňa. No? Vieš, ja som to už raz moderoval, tak ja viem, jak to funguje. A ja už som raz hádal tiež, že je to ťažké. My si to tu tak miešame. Taká naša televízna swingers party, taká zvláštna. Ale pozri na ňo. Hladnému prasaťu vo kukurici sa na Vianoce sníva. Hey, ja. Je pravda, že mne hlavou bežia same prasačinky, hlavne také, že tlačenka, húrky a podobne. A také. No, schválne, Michal, čo to je? Keď povedala vlastne Ľubka, že je to niečo, na čo vzhliada s obdivom. Je kuma? Tak... Ano. Je kmotra? Nie, je, ale ja si myslím, že to bude niečo také prospešné, takže buď prezidentka, alebo teda lekárka. Maria, to som si o teba ja ten myslela. Typ by mohol nie, prezidentka, ale lekárku. Ja veľmi nerád spomínam na obdobie, keď som mal asi 3 roky a moja milovaná sestra ma nechala vypiť odfarbovač. Z toho dôvodu, aby som sa vyfarbil. Bolo to pozri, také... ako ti to pomohlo. No inak, mesto, kde by si dnes bol? No. Škoda, že som si ho aj ja nedala. No nevadí, ale stále máš možnosť. Ale keďže si bola lekárkou v tom období pre mňa, že poď a ťa vyšetrím, tak si tiež myslím, že to bude niečo z medicínskeho. Zuzora. Aha. Aj ťa vyšetrovala, pardon, to ma za... No, tak, poď ale ja ťa vyšetrím. Potom. Dobre, dobre, čakáme. Tak, možno s ním bola stomatologička, s inými už... Už urologička. Tak. Dostaneme pri pediatrii. No, Ľubka je vychýrená kuchárka. Raz sme u nej boli na návšteva. Bola hrozne zlatá a hovorí, že dnes nič moc nemám nachystané. Mám iba plnenú morku, kačacie stehna a huspeninu. Tak tedy som pochopila, že keď toto je nič, tak nechcem Ľubka vedieť, čo je všetko. Svojimi. Takže možno, že by to bola nejaká naozaj že šéf kuchárka. Zdenka. Možno, že vzhľadom k tomu, že sa vždy pohybovala v tom muzikantskom prostredí, že by chcela byť koloratúra. Nereaguj, Ľubi. A teraz im dajme tú Ingrid. Rozostupy. Tónov. Stupníc. Premýšľajte. Keďže som hovoril, že všetko funguje. A chcete s nami hádať, dáme vám aj dnes tie dva gongy, nech sa páči. Tak o tomto povolaní hovoríme.